Niekto čakal vážny vzťah. Tak ja som toto nepoňala celé zábavou s hraničkami a blbostiami a sme každý úplne niekde inde. Na čo by si mohol to čakať zábavu, nie? A niekto len nezáväznú skúsenosť. Čakal si 50-ročného chlapa, ktorý... Ježišmaria. Nová zoznamovacia show bez zábran. Láska na chate. V útorok o 21:45 na Jojke.